tie voľby sú aj o tom, že ktorého kandidáta, ktorú kandidátku volíme, ktorú politickú stranu volíme. Ale predovšetkým sú a budú o tom, čo sa bude na Slovensku diať po 10. marci. Z celej Európskej únie sme mali za 20 rokov najrýchlejšie rastúcu ekonomiku. A dovolte mi to v Prešove povedať pokojne, ale pravdivo, že to boli vlády vedené SDK-UDS, ktoré ťahali celé toto obdobie Slovensko najviac. Aj preto chceme, aj preto sme dnes s vami a preto sa tešíme, ako povedala pani, že je vás toľko veľa, ktorým to nie je naozaj. Naozaj nie preto sme sa nadreli vy, nie preto ste tak statočne mnohé veci vydržali, aby sme to dnes ľahko vážne pustili pomedzi plecia. Nič nie je rozhodnuté. Vôbec nič nie je rozhodnuté. Snažia sa vás odradiť, fabrikujú neuveriteľné škandály, aby pošpinili tých, ktorí vždy zápasili proti korupcii, ktorí ťahali Slovensko vyššie a dopredu. Nesmieme tento zápas vzdať. Ja musím povedať, že strana SME sa jednoznačne hlási k tomu, že zmeny naštartované v justícii na prokuratúre chce vrátiť späť. Takže 10. marca budete všetci rozhodovať aj o tom, či Slovensko dokončí zmeny v justícii na prokuratúre, alebo sa vráti späť do toho obdobia, keď ministerstvu spravodlivosti vládol Štefan Harabín. Takže ja za seba hovorím, zápas o spravodlivosť na Slovensku neskončil, naopak pokračuje a to je dobrý dôvod zvoliť